Prosím vás, môžete na chvíľočku von, budete taká zlatá, lebo to mám príkaz, že by sme vás mali tu na... Naložiť, no, môžete, no jasné, so mnou. Poďte von, lebo vidím, že to nemáte vyprázdnené, my vám to takto vyhodíme. Môže sa stať. Čo? Poďte prosím vás na chvíľočku. Čo s vami? To je sranda. Čo je sranda? Naložte to. Môžeme? Poistená je, no jasné, poistená je, tak čo? Je to v poriadku? Je. No dobre, tak sa, ale aspoň aby sme vás nezobrali. Mám mal ostať bokom. No? A ja som tiež dobre poistená, nech aspoň deti niečo z toho majú. No nezvláznite, a kto tam ešte máte? Tu mám kamarátov. Aj tých môžeme zobrať všetky? Všetci majú dobré poistky, nech sa aspoň rodina... No ale my vám to zoberieme, ako nesrandujeme. Jasné, však ja tiež ne. No dobre, tak poďme do toho. Čo chceš? Zmizni sa s tým hajzlom do Haverberska. Čo chceš? Čo? Čo chceš? Či ste nedostali? Pokojne, pokojne, však ja mám tu na príkaz. Čo? Čo? Zmizni odtiaľto bleskem, kým sa nenaserem. Rob tak. Ja chcem vidieť príkaz, kde je príkaz? Tak vy ste mali dostať upovedomenie o vyprázdnení, potom už som mal prázdnu budku, to nás sme mali odstrániť. Ja som pred týždňom, ja mám zaplatený na rok poplatok. Tak to už není moja vec, rozumiete, no keď dva... Tak si to dajte. Mne je to jedno, rozumiete, ja aspoň mám pokoj. Však rozumiete, mne je to jedno, keď... Mňa darmo tu na obvedzite, však rozumiete, ja som tu zamestnanec, vlastne pošlu ma tam, tak idem, urobím a hotovo. Však vy nemáte v rukách žiadne papiery, a čo chcete? To sa vypíše dodatočne, však vieš, že neporiadok v týchto veciach. Mňa to vôbec dajte si to prejsť, zbytočne tu robíte rozruch okolo toho. No. Dajte si to fakt prejsť, lebo ja sa naserem a dám vám po papuli a bez toho môžete byť, no.